spadol dole, pojď sa. Kde je? On je tam dole, pozor. Nepřítel převzal iniciativu. Ja môžem, neviem, vystreliť, pojď sa. Počkaj, zahápnem ťa lanom a pustím ťa dole. Skúsme. Ako sa to robí? Ečkom. Počkaj, Dole E. no hej, a potom čo? Ahojte kočky. Dobre. Dobre. Drž ma. Choď, ja ťa držím. Počkej, ťa trošku do svetla. Ide to? Ťahaj ma. Ťahaj. A čo vlastne Počkaj. Haló. Nazdar. Dobre, ťahaj. Dúvaj. Počujete ma? Musíš sa Áno. trošku otočiť okolo osy doľava. Tak. Počúvajte chalani. Ty Kto má na ale starosti? dobre. Počkaj, nejde to. Kurva. Ale už to ide, počkaj, už to cuká. Dobre, Jaj. tak počkám. Spadnem. Nespadneš, neboj sa, ja ťa držím. Výborne, máme nahrávku, dúfam. Mám. Chalani,